Volám sa Táňa a viem sa naučiť celú sladkovičovú marinu na spameť aj upiecť výborný koláč. Neviem však vyriešiť obživu pre chudobné rodiny v Ugande alebo v Kenii. Vyriešiť to však vie táto parádna koza. Dokáže chudobnej rodine priniesť mliečko a potrebné živiny, prebytky môže rodina predať na trhu a za utržené peniaze poslať napríklad deti do školy. Takisto keď odrastú mláďatka, tak môžu sa dať susedom a bude sa tak rozvíjať celá komunita. Nevieme vyriešiť všetko. Vieme však darovať skutočný darček, napríklad takúto naozajstnú kozu a pomôcť tým, ktorí to potrebujú.